Je 19. februára 2014. Nachádzame sa pred budovou Spojenej školy Štefánikova 64. Práve prichádzajú niektorí významní predstavitelia stávky triedy 2. G triedy odboru grafik digitálnych médií, ktorí sa stavili, že mužstvo Slovenska vyhrá. Samozrejme, že keď prehralo, rozhodli sa na protest proti slabej hre našich hokejistov, na protest zarecitovať úryvky z diela Marína. Sú to všetko chlapci, ktorí verili svojim hokejistom a teraz dopadli tak, že musia ráno o 6:00 stávať a recitovať Marínu. Máme prvého respondenta. Predstavte sa. Michal Kajser, 2. G, odbor grafik digitálnych médií. No, nech sa páči, ideme na Marínu. Ja sladké túžby po kráse, spievam peknotou nadšený a v tomto duše mojom ohlase svet môj celý je zavrený. Z výsosti Tatier ona mi svieti, ona mi s ohňom nebeských letí. Ona mi svieti bohyňa, ona mi kýva zo 100 životov. No centrom, živlom, nebom, jednotou, krás mojich, moja Marína. Ja sladké. No. Čo ja sladké? Ja som sa neučil toto. Nič, no tak čo ste sa, možno mi? Možno mi tvojich úst sa odrieknúť, možno mi ruku nedostať, možno mi diaľky žiadne uteknúť, možno mi nebudem ostať, možno mi možno mi žialiť v samote, možno mi... I seba. Možno mi seba v púšte zaviera. Nie, seba. Samého Zhubiť nemožno. No hokej mi nemožno nezhubiť. Bez Miroslava Šatána bolo to okyptené mužstvo a ja verím, že sa z histórie poučíme a Marína je pre nich nebom, živlom, jednotou a budú hrať normálne, jak ostatní hráči. Ďakujem.